Srdečne vás všetkých pozdravujem, priatelia. Toto určite poznáte, toto malé štúdiko, kde nakrúcame Zahod starosti, ale okrem toho, že nakrúcame momentálne Zahod starosti a vrátili sme sa z Martina, chcem vás srdečne pozvať na naše Senzi show. Nachádzať sa budeme v Žiline, v Banskej Bystrici, v Košiciach a taktiež aj v Leviciach. Všetky informácie si nájdete na našej webovke, ako sa hovorí, televiziasenzi.sk. Je to veľmi, veľmi jednoduché. Okrem toho môžete navštevovať aj Facebook. Tešíme sa na vás, aby to všetko príde, no verím, že bude veselo. Nebude chýbať Otto Vajter, Eva Máziková, pravda, že príde aj fantastická helikonkárka Vlastička Mudriková. Okrem toho, fantastickí chalani, veľmi krásni, lebo ženy teda ich môžu, prídu v amerických uniformách. Okrem toho príde veľmi dobrá kapelka Galaktik, muž a hovorené slovo Stano Vitáloš. A okrem toho mladý, nadaný spevák Samuel Lenčík. Ja si myslím, že na zábavu je toho dostatok a že všetci pospolu zahodíme starosti, takže sa teším, majte sa fajn.